aby som nadviazal na tú poslednú pesničku, tvoji košickí spoluobčania, ty vieš veľmi dobre napodobňovať menšinu, by som povedal teda rómsku. To je takzvaná košická šlachta. Áno. Tomu hovoríme. Košická šlachta, to je... Ako som to... No už si to povedal. Už Tak, to musí tak byť, no. Áno. To začína takto všetko. Servus, bratn. Netreba ti takú koženku, bratn. Koženku takú, ja. Čo? No. Čo si nenormálny? Čo si nenormálny? Nemôžeš rozprávať so šacom len tak. Však vieš, kto on je? Ty vieš, kto je? Čo on nevie, kto si je? Bratn, mám pre teba taký kšef, vieš čo? Do Nemecka pôjdeš robiť na 2 mesiace, necháš pastu v love, zajtra ti čavo bude volať. Nemáš 100 korún, do zajtra mi požičať. A jedného dňa sa mi stala taká príhoda, že som natočil taký spot pre Vysoké Tatry, že mám kamaráta, čo robil na Vysoké Tatry. Áno. On tam má vleky, vlekári sú, čo ono, zberajú normálne, keď spadne turista, taký mu zoberú peňaženku, mu vrátia. Chodia, učia lyžovať čávovci, normálne majú vlek a keď sa poukazuje elektrika, traja osobne ťahá ti vlek. Není problém. No a to som natočil a vlastne sa to stalo takým nejakým kultom a ja potom niekedy, aj dnes sa mi to stalo v Nitre, zastavil chlapík na semaforoch a stiahol okna a hovorí: hej, bratn, ideš na Vysoké Tatry? Tam neviem, na Jakubkovú lúku. A ja som si vlastne vymyslel také malé jazykové okienko, keď som to vyrábal, a to je takzvané, že spodné č. Áno. Spodné č. Č. To keď ti odjde toho myča na aute vpredne, tak ti tak š, ty tak dobrždí, vieš, š, stále. Takže spodné č, napríklad my, ako sa máš, kde si bol? Áno. Hovoríš stále spliv, ale stále... Spodné č. Č, no máš brzdil, proste aj to mi čo je na to tak. Potom je takzvané, keď ti spadne k do hrdla, to je takzvané, že kávim, tá cukriky, potrpej do kávu. Kávu, to spadne k do kávu. Spodné č máme, zadné k. Áno, a to daj dokopy? Čakaj. A na čo som veľmi hrdý, je tzv. Zamlčané U. Uvidím príklad. No. Servus, bratn. Poď na benzínou. Vypijeme kávu. Neboj sa nič, keď máš adres. Zapni si na telefóne. Bluetooth? Takzvané zamlčané U, spodné Č, zadné K. A potom je ešte takzvaný syndrom prasnutej hlavy, tesnenia hlavy na aute. Áno. To je takzvané, keď ti prasknú od nervov. Čo? Vieš, sa z nervov ti praskne tesnenie pod hlavou a končí. Serus, poď sem, hej, poď sem. Vieš, jak? A to je takzvané bočné C. Áno. Musíš tak dávať pozor, že keď chceš spojiť všetky tie veci dokopy, že je zadne tak vyzeráš, ako keby si bol z ústavu, no ale to je vlastne jazykové okienko. Toto by si mali učiť na konzervatórium. Vieš, nakoniec. No neskôr sa možno, že keď sa dožijem... Dožijem, to už máš ďalšie teraz. To máš tak, že... Toto je takzvaný, one. Zasvaknuté hubo. Zasvaknutá huba. Potom ešte br. Výrazné br. Áno. Bo som nevedel, nevládol. To je nové, keď som odišiel z No Name, som... Keď sa znova nejakého došiel. A potom ešte sú aj nejaké iné, ale ty si už nepamätám teraz presne, ktoré to boli. Takzvané hr, to vieš, to je také... Keď je to hračkovacie hr. Hračkovacie hr viem, a potom je francúzske hr. A potom ešte je namiesto rg. Tgdlo. Tgdlo. Alebo tugbo dýchadlo. Tugbo dýchadlo? Dmýchadlo. Áno, tugbo. Môžem alebo také, že... Ale potom to je francúzske r, tako mala mrmatie, mala také veľmi výrazné. To sa ale robí takto, že sa musíš trošku napiť. Pozor, než ti to... Marián Čekovský, Igor Týmko.